Sleduješ video YouTube kanálu Zaujalo ma, ak sa ti bude tento obsah páčiť, verím, že ma odmeníš lajkom a odberom. Ďakujem. Dlho očakávaný Tesla Battery Day je za nami. Ponáhľal som sa, aby som vám dokázal čím skôr priniesť súhrn toho najzaujímavejšieho, čo priniesol. Ak sa vám bude toto video páčiť, prosím odmente ho lajkom a kliknutím na odber. Poďme na to. Ak ste klikli na toto video hlavne z dôvodu, že chcete vidieť návrh nového auta, ktoré má Tesla predávať už za $25,000, dole pod videom nájdete odkaz, ktorý vás posunie na tú časť videa, kde o tom hovorím. Taktiež tam nájdete odkaz na informácie o vynovenej verzii už kultového modelu Tesla Model S s označením Plaid, ktorý sa zrejme opäť stane najrýchlejším sedanom a trofne tak konkurenčnú novinku Lucid Air, o ktorej som hovoril nedávno, odkaz na video hore. Dámy a páni, na začiatok sa chcem ale venovať batériám, ktoré boli najdôležitejšou témou dňa, a to nie len pre túto firmu, ale vlastne aj pre našu zem, pretože chceme, aby sme ju menej znečisťovali a teda čím viac jazdili elektromobilmi a používali obnoviteľné zdroje. Aj Elon Musk tvrdí, že toto je jeho primárnym cieľom a nie je to, aby bola Tesla najväčšou automobilkou sveta. Doteraz je hlavnou prekážkou výraznejšej adopcie elektromobilových cena a tá je vysoká hlavne kvôli batériám. Náklady síce v posledných rokoch niekoľkonásobne klesli, avšak stále je drahšie vyrobiť úplne elektrické auto v porovnaní s tradičným autom so spaľovacím motorom. Dôležité je teda poznamenať, že ak by boli náklady na výrobu batérií nižšie, tak elektromobily by mohli byť dokonca cenovo dostupnejšie než tradičné auta a tam sa predsa chceme všetci dopracovať. Podľa agentúry Bloomberg boli v minulom roku priemerné náklady na výrobu batérií okolo $156 za kWh a niektorí výrobci sa už blížia k hranici $100 za kWh, čo môže byť hranica, od ktorej už môže byť lacnejšie vyrobiť elektromobil než zrovnateľné auto s konvenčným pohonom. Takto to vysvetľuje portál elektrovozy.cz. Cieľom Tesly je teda vyrábať vlastné, pokročilejšie a lacnejšie batérie. Nož a práve novinky ohľadom týchto batérií boli predmetom dlho očakávaného Tesla Battery Day. Poďme sa pozrieť na to, čo teda tento deň ohľadom batérií priniesol. Budem opäť citovať web elektrickevozy.cz. Novinkou a teda hlavnou témou prezentácie bolo predstavenie batériového článku Tesla 4680, ktorý si firma Tesla vyvinula sama a sama ho bude vyrábať. Zatiaľ je len v pilotnom projekte. Pôvodný batériový článok ľudskou rečou v podobe tuškovej baterky bol medzi rokmi 2008 až 2017 vylepšený, zatiaľ len čiastočne, a poskytoval o približne 50% viac uložnej energie. Tento nový typ je opäť o niečo väčší a nie len vďaka tomu má 5x viac energie a sľubuje 6x vyšší výkon, avšak bude o 14% lacnejší na výrobu. Výsledkom by mal byť o 16% dlhší dojazd u elektromobilov, čo je pomerne výrazné zlepšenie. V celkovom meritku má byť výroba batérie po započítaní celého reťazca Tesly až o 56% lacnejšia v prepočte na kWh než u súčasných batérií. Takže namiesto nejakých $100 za kWh by to vychádzalo na neuveriteľných asi $50 za kWh. Napriek tomu, ako už bolo spomenuté, aj tých $100 za kWh je už vnímané ako úspech. Portál elektrickevozy.cz však upozorňuje, že zatiaľ sme sa nedozvedeli, aká je energetická hustota novej batérie Tesla. Pritom tá bude v porovnaní so súčasnými batériami taktiež veľmi zaujímavá. Samotné batérie sú však len časťou celej skladačky, dôležitá je aj ich výroba. Tesla kvôli tomu stavia tzv. Tesla Terafactory, ktorú si netreba pliesť z Tesla Gigafactory, čo sú súčasné továrne Tesla. A jej cieľový výkon tejto jednej Tesla Factory má byť 10 GWh za rok, čo by podľa Elona Muska mohla dosiahnuť asi za rok. Takýchto továrni však bude treba hneď niekoľko a konečným cieľom Tesly je, aby tieto továrne dokopy vyrábali až okolo 200 GWh batérií za rok. Dôležitou témou je aj recyklácia batérií a Musk nepochybne
povzbudil a potešil tým, že oznámil, že Tesla pripravuje systém pre recykláciu batérií a podľa neho bude v budúcnosti lacnejšie a ľahšie vyrábať nové batérie zo starých batérií, než získavať neustále nový materiál v podobe vzácnych kovov. A to napriek tomu, že v štáte Nevada je podľa Elona Muska toľko lítia, že by to stačilo na výrobu batérií pre elektromobily po celých Spojených štátoch. Takže nedostatok lítia nehrozí, napriek tomu si chce Tesla stanoviť za primárny cieľ recykláciu batérií a taktiež minimalizáciu používania vzácnych kovov, ako je napríklad kobalt, ktorý sa ťaží predovšetkým v Afrike v výrazne neľudských podmienkach a hovorí sa o novodobom otroctve. Priatelia, Tesla Battery Day však nebol len o batériách. Elon Musk počas neho predstavil aj úplne nový koncept elektromobilu, ktorý bude firma predávať už za $25,000. Pôjde o malý hatchback, ktorý sa bude vyrábať v Číne a bude mať kompletne autonómne riadenie. Elon Musk priznal, že toto auto budú schopní dodávať za takúto cenu aj vďaka ich pokroku vo vývoji spomínaných vlastných batérií. Trh sa ho však dočka pravdepodobne najskôr o 3 roky, teda približne v čase, kedy Tesla plnohodnotne rozbehne svoju produkciu nových batérií. Firma zatiaľ toho veľa o tomto vozidle nepovedala, avšak údajne by malo mať dojazd viac než 200,000 mil. What? Bro, what are you talking about, man? Čo je okolo 320 kilometrov. Novinka číslo 3 sa týka novej verzie modelu S s názvom Plaid. Tento nadúpaný stroj má mať rekordný dojazd až 840 km, čo je výrazne viac, než majú mnohé spalovacie motory. Vytiahnuť to dokáže na 320 km za hodinu a na stovku sa dostane za menej než 2,1 sekundy. Elon Musk údajne čaká s jeho oficiálnou prezentáciou až do momentu, kedy sa ukáže konkurenčný Lucid Air od Lucid Motors, o ktorom som tiež robil video. Ten totiž už ide pomaly do predaja a píši sa aktuálne tým, že štvrť míle zvládne rýchlejšie než súčasný Tesla Model S. No tento vynovený s názvom Plaid si vraj ukradne prvenstvo späť, štvrťmile dá totiž pod 9 sekúnd. Nuža cena, no od $139,990 a negatívom je to, že do predaja pôjde až koncom roka 2021. Pôvodne pritom Tesla naznačovala, že by sme sa ho mohli dočkať už v roku 2020. Aspoň máte teda čas, aby ste ešte pošetrili. Tak priatelia, to je môj rýchly prehľad toho, čo sa udialo počas Tesla Battery Day. Chcel som to video dať von čo najskôr. Budem veľmi vďačný za každý like a odber tohto kanála. Elektromobilom sa chcem venovať aj naďalej, popri tom sa však venujem aj iným technologickým témam. Volám sa Martin a toto je YouTube kanál Zaujalo ma. Dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Čaute priatelia.